víkend je pred dverami, ale ešte predtým aktuálne piatkové správy. Vitajte. V úvode pohľad na stránku COVID-19. V Srbsku za posledný deň bolo testovaných 9513 osôb, z nich 108 malo pozitívne výsledky. Momentálne je s koronavírusom hospitalizovaných 673 pacientov, 36 z nich je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu a za posledných 24 hodín bohužiaľ dvaja zomreli. V Bruseli včera prebiehalo ďalšie kolo technického dialógu Belehradu a Prištiny. Odborníci zo Srbska a Kosova rokovali o nezvestných a presídlených osobách, tiež o ekonomických vzťahoch dvoch strán. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialóg Miroslav Lajčák podčiarkol, že sa v rozhovoroch hovorilo aj o rovnakých otázkach, o ktorých sa hovorilo už aj v minulosti, pričom riaditeľ vládnej kancelárie pre Kosovo a Metochiu Marko Ďurič dodal, že tento dialóg bol veľmi ťažký a nepríjemný. Hlavný hovorca pre spoločnú zahraničnú a bezpečnostnú politiku Európskej únie Peter Stano vyhlásil, že rokovania na expertnej a vysokopolitickej úrovni v rámci dialógu Belehradu a Prištiny budú pokračovať, pokým sa nenájdu obojstranne priateľné riešenia pre všetky otvorené otázky, a to raz a navždy. Vláda Srbska do konca budúceho týždňa navrhne výšku minimálnej mzdy na rok 2021, vyhlásil minister financií Siniša Mali. Doložil, že sa bude hľadať kompromisné riešenie, s ktorým budú spokojní tak pracovníci, ako aj zamestnávatelia. Minister povedal, že to musí byť otázka kompromisu, pretože syndikáty si žiadajú čo najväčšie zvýšenie minimálnej mzdy a zamestnávatelia z druhej strany len to, čo je pre nich reálne. Školský rok je tu už o pár dní a v papierníctvách je teraz oveľa viac kupujúcich, pretože rodičia či starí rodičia chcú načas nakúpiť školské pomôcky pre svoje deti. Okrem bežných pomôcok, nových odevov a obuvy si tento raz treba pripraviť aj ochranné rúška. Lokálne samosprávy sú povinné zabezpečiť pre všetky výchovno-vzdelávacie inštitúcie dostatočný počet rúšok a dezinfekčných prostriedkov pre zamestnancov, pre žiakov rúška zabezpečujú rodičia a tí žiaci, ktorí zo zdravotných dôvodov nemôžu nosiť rúška, pre nich ministerstvo školstva zabezpečilo 10 000 celotvárových priehľadných štítov. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič potvrdil, že aj tento rok pre všetkých prvákov v Staropazovskom okrese, ktorých je spolu 645, budú zdarma zabezpečené školské tašky, učebnice aj základné školské pomôcky. Krízový štáb odporúča 10 dní izolácie pre tých žiakov, ktorí sa len nedávno vrátili zo zahraničia. Verejný podnik Cesty Srbska oznamujú verejnosti, že na štátnej ceste 1. A radu číslo 2 diaľnica Miloš Veliký od dnes do nedele sa v popoludnejších a večerných hodinách očakáva zvýšená intenzita premávky. Pozdĺž diaľnice na informačných tabuliach s meniacou sa dopravnou signalizáciou budú zverejnené oznámenia o aktuálnych zdržaniach na mýtnych staniciach, teda náplatných rampách a o stave dopravy na diaľnici. Apelujeme na účastníkov premávky, aby prispôsobili svoju rýchlosť pod mienkam na ceste, dodržali bezpečnú vzdialenosť a rešpektovali dopravné signály. Prvý septembrový týždeň dopravná spoločnosť Lasta Stará Pazova všetkých žiakov v Staropazovskom okrese bude voziť zadarmo. Potrebné je len to, aby si žiaci pri okienku na stanici zakúpili tzv. Kartón, ktorý stojí 40 dinárov a ktorý treba dať potvrdiť na obecnej službe kvôli neskoršiemu preplateniu cestovných výdavkov. S týmto kartónom môžu prvý septembrový týždeň cestovať žiaci zdarma. Ako pre RTV Stará Pazova povedal riaditeľ Zoran Tomaševič, mesačné lístky na september sa budú môcť kúpiť v prvej polovici septembra. Systém ostáva rovnaký ako v lani, ceny tiež. Žiaci však musia služobníkom Lasty nahlásiť, ktoré dni budú cestovať do školy, aby sa to zaevidovalo do mesačného lístka. Sumu 60 000 eur, ktorú bolo potrebné v humanitárnej zbierke vyzbierať na liečenie pre 22-ročného Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý 3 roky bojuje s leukémiou, sa podarilo vyzbierať načas vďaka početným dobrosrdečným darcom a vďaka tomu zajtra v sobotu 29. augusta cestuje do nemeckého Flensburgu. Tam podstúpi nevyhnutnú liečbu. Aj touto cestou sa Stefan Subotič a jeho rodina chcú darcom poďakovať.
Včera sa v Starej Pazove konala pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi podľa vopred naplánovaného kalendára, na ktorú zareagovalo 55 darcov, avšak darovať krv mohlo 46 z nich, potvrdila Jasna Petrovičová-Živkovičová, odborná spolupracovníčka Červeného kríža. Tentoraz medzi darcami bolo až 23 žien, čo je oveľa viac než zvyčajne. Akcia prebehla úspešne a bola zorganizovaná v spolupráci s Ústavom pre transfúziu Vojvodina. Že turizmus v staropazovskej obci žije, o tom svedčí fakt, že za posledné roky sa zvýšil počet nocľahov v hoteloch. Keďže Stará Pazova leží v strede medzi dvoma najväčšími mestami v Srbsku, stále viac turistov sa rozhodne niekoľko dní stráviť v tejto lokalite. V Starej Pazove stojí aj, ako by staropazovčania povedali, svetský a náš komplex športového centra futbalového zväzu Srbska, v rámci ktorého funguje hotel, ktorý nedávno získal najvyššie ocenenie vo svete športového a kongresného turizmu vo Vojvodine. Pre návštevníkov je k dispozícii aj reštaurácia, terasa pre organizovanie rôznych podujatí, wellness centrum, turecký kúpeľ, sauny, solná izba a podobne. Pravidelní hostia sú napríklad z Ruska, Číny či Arabských Emirátov. Aj keď tohto roku kvôli korone hotelieri zaznamenali úpadok, veria, že prídu lepšie časy a že v Starej Pazove sa bude aj naďalej rozvíjať táto oblasť. Momentálne je v našej obci okolo 650 lôžok a za posledných 7 rokov sa počet nocľahov zvýšil o 80%. Dávame do pozornosti program pre najmenších. V nedeľu 30. augusta sa o 19. hodine na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove bude hrať detské divadlo Šašavý obučar, teda bláznivý obuvník. Vstup je voľný a pozvané sú všetky deti s kamarátmi aj rodičmi. Víkend veľmi teplý, slnečný, oblaha bude počas obidvoch dní jasná, bez oblakov, na teplomery od 16 do 34 až 36 stupňov a čo sa týka vetra, v sobotu mierne zafúka z juhovýchodu a v nedeľu o čosi silnejšie, rovnako prevažne z juhovýchodu. Na záver pohľad do kalendára mien, dnes oslavuje meniny Augusta či Augustína, pri zajtrajšom dátume je sťatie Jána Krstiteľa a v nedeľu oslavuje Benjamín. Všetko najlepšie. Z redakcie RTV vám želáme pekný víkend.